Čaute, čaute, ja som Brani z GMR-ke. V tejto videorecenzii si predstavíme gitaru Pasadena. Tento model je úplne nový pre mňa a myslím si, že aj na trhu. Je to krásny kus gitary Ground Auditorium, veľmi pekne znejúci. Naschvál som si ju takto dal na takýto stolíček servisný, aby sme videli, čím je zaujímavá. Zaujala ma jednak svojim telom, ako vždy zvukom. Má však samozrejme nejaké problémy, ktoré majú lacné gitary, vyrobené v Číne. Poďme dať ten pozitívny aspekt. Pozrite sa, takto som povolil struny. Zadná doska veľmi krásne riešená, otvorené pory. Úplná nádhera, veľmi sa mi to pozdáva. Kladiace mechaniky, výrez pre vyššie pohľad. Táto gitara je nachystaná na to napríklad aj, aby bola osadená nejakým snímačom. Je dostupná aj na našom e-shope. Ten model je SG01SZC-40. Zaujímavý názov. Tak, toto máme plastové vlastne upínače strún, ktoré sú čierne bez bodiek. Je to docela tak decentne riešené. Čierne, veľmi, veľmi sa mi to pozdáva. Je to také moderné. Táto časť ma veľmi zaujímala, je to podľa mňa nejaký veľmi pevný kompozit, kedy si sa tam dávali, myslím si, že asi skôr kostené, alebo neviem aké, už si to reálne nepamätám, každopádne není to podľa mňa lacný plast, keď to ohnem, tak je to pevné, je to, krásne to môže prenášať vibrácie do vrchnej dosky. Poďme sa pozrieť sem, tu už som začal prácu na týchto pražcoch, všimnite si, tento pražec je zbrúsený, je to preto, lebo to skáče a to už máme zbrúsené. Tam bolo, ja neviem koľko, tam mohlo byť milimetrový rozdiel, možno aj viac. Aj po tom, čo som vlastne poťukal po tom pražci s touto gumenou časťou a zatlokol som ho nižšie. Niekedy to pomôže, ale mám dojem, že málo kedy. Ale je to lepšie si to urobiť. Takže tento fret leveling, všimnite si, že už sa mi to trošičku darí, ale táto časť je stále veľmi, veľmi katastrofálna. Toto úplne to som už dlho nevidel, takto vyskočený pražec. Čo sa deje? Deje sa to, že vám potom bude drnieť struny. Inak krk je veľmi, veľmi fajn, veľmi rovný, to sa mi veľmi páči. Ak tam dáme tento scale, tak zistíme, že je nádherne rovný, veľmi, veľmi sa mi to pozdáva. Tuto máte papíre, pásku, takže tam to trošku skresluje, ale je to perfektné. Veľmi som z toho nadšený. Až keď si ho nastavíte do roviny, môžete robiť ten fret leveling. Poďme sa pozrieť ďalej. Zase prúser. Nie, čiže toto je polotovar, tieto nástroje. Keď to kupujete z nejakých gitarových nazvíme to supermarketov, tak toto je nedobrá výsledná kontrola, hej, toto zase cvaká, zase, hej, to je prúser, a to máme ten krk vyrovnaný. Pražce sú veľmi jednoducho, si to ukážeme na s touto napríklad ceruskou. Pobehám vám po pražcoch, aby ste videli, že aké sú ostré. Vyzerá to takto. Toto je finálna kontrola, hej? To znamená, že tie pražce sú ako žiletka. Tuto to je možno lepšie vidieť. Čiže to je asi nie ideálny stav. Sú takí odborníci, ktorí si to neuvedomujú, ale časom, väčšinou to trvá tak 10 rokov, keď to tak sledujem, že si to, sú schopní jednoducho to rukami si to obrúsiť, ale je to teda dosť akože nepekné. Čiže toto je jedna nevýhoda toho. Výška pražcov a potom, čo som to ešte? Výška pražcov a aj všimnite si túto. To je akože prúser. Inak tá drevo je krásna, už sa teším, ako si na ne zahrám, je to legendárne, toto takisto, toto kolíš je to úplne celé. Tie pražce, výška a tie boky. Ladiace mechaniky,
sú, ja si to takto na to posvietím, sú čierne. Toto je, tieto šroby sa mi zdalo, že boli povolené. A toto je povolené, takže to si takisto skontrolujte, keď budete mať takúto gitaru, tak ale čakaj, hoci jakú. Skontrolujte si, či vám toto je dostatočne zatiahnuté, pretože vám to potom až vibrovať a môžete hľadať chyby rôzne. Toto je ladiaca mechanika, úplne nejaká taká základná čínska. Mám dojem, že keď som to s vrtačkou odvrtával, respektíve používal tento štýl, tak sa trošku už ten lak z toho odráva na niektorých miestach. Teraz sa tuším ani minulé, že tuto niekde. Hej, čiže toto... Ale sú fajn, je to akože adekvátne ceny, tá výstupná kontrola je vynikajúca, čo sa týka toho, ako to vyzerá. Tieto prašce to má bohužiaľ väčšina takýchto nízkonákladových gitár s tým problémy, inak hrá krásne. Teším sa na ďalšie videjko, kedy vám aj nezahrám. Ahoj.